Pokiaľ by vás zaujímalo, koľko by vám mohla investícia do fotovoltiky ušetriť, vyplňte formulár cenová ponuka na našej stránke ekoprodukt.sk a my vám zašleme cenovú ponuku priamo na mieru pre vás. Naša spoločnosť Ekoprodukt vám garantuje prioritne profesionálnu montáž, celý administratívny proces pripojenia do distribučnej sústavy, vypracovanie projektovej dokumentácie, ako aj samotné spustenie fotovoltickej elektrárne. Komplete za vás vybavíme dotácie v rámci projektu Zelená domácnostiam od Slovenskej inovačnej energetickej agentúry, aktuálne už s novými dotačnými podmienkami a novinkou bude dotácia pre domácnosti v Bratislavskom kraji. Prostredníctvom našej firmy môžete požiadať aj o dotáciu v rámci plánu obnovy a čo je výborné, môžete pri obnove rodinného domu kombinovať a využiť aj dotácie v rámci projektu Zelená domácnostiam. Využite naše dlhoročné skúsenosti a úspešnosť s vybavovaním dotácií. Vyberte si fotovoltiku od Ekoproduktu a začnite šetriť aj vy.